Čaute, s príchodom zimy nás čaká jazdenie v zimných podmienkach, čo znamená jazdu v daždi, v snehu a na blate. Všetko sú to podmienky, ktoré majú nepriaznivý vplyv na životnosť komponentov nášho bicykla. A my si teraz povieme, ako si bicykel na jazdenie v takýchto podmienkach pripraviť. Prvý krok, ktorý súvisí s prípravou bicykla na zimu, je, že bicykel dôkladne umieme. Keď už ho máme umytý, tak ho potrebujeme namazať. A namazať potrebujeme hlavne jednotlivé pohyblivé časti, ale sú tu aj časti, ktoré nie sú pohyblivé a rovnako tak ich treba mazať. My si ukážeme, ktoré to sú. Tak v zásade potrebujeme mať namazaný hlavne pohon bicykla, pohyblivé časti, ako sú rôzne ložiska, čapy a podobne. A ďalej sú to spoje, ako napríklad sedlovka so sedlom, prípadne sedlovka s rámom. Všetky tieto miesta si vyžadujú špecifický typ maziva, určený konkrétne pre jednotlivé plochy. Čo sa týka maziv, tak tu rozlišujeme typ maziva od účelu jeho použitia. Iné mazivo dávame na pohon, iné mazivo dávame na kontaktné plochy sedlovka, rám a iné mazivo dávame napríklad na vidlicu. Pri tých mazivách určených pre pohon sa sústreďujeme na to, či je to mazivo určené do suchých podmienok alebo do mokrých. Keďže sa chystáme jazdiť v zime, tak logicky volíme mazivo do mokrých podmienok. Čo sa týka maziva určeného pre styčné plochy, tak tam volíme podľa toho, či máme hliníkové komponenty alebo karbonové komponenty. A čo sa týka vidlice, tak buď použijeme silikónový olej, ktorý nanášame na vonkajšie nohy vidlice, prípadne používame olej určený výrobcom vidlic. Ešte sa zastavíme pri tej vidlici. Tu je obzvlášť dôležité hlavne udržiavať vnútorné nohy vidlice v čistote a ideálne namazané aspoň jemným filmom silikónového oleja. Čiže po každej jazde alebo ideálne aj pred jazdou nohy vidlice očistíme a nanesieme jemnú vrstvu silikónového oleja. A ešte čo k tomu mazaniu treba spomenúť, že nemažeme bicykel len preto, aby nám to mazivo zabezpečilo hladký chod, ale mažeme aj preto, pretože to mazivo nám zabraňuje prenikaniu vlhkosti a keďže jazdíme v zime, tak potrebujeme tú vlhkosť držať čo najďalej od bicykla a od jednotlivých komponentov. Ďalší z takých komponentov, ktorý súvisí s jazdením v zimných podmienkach a hlavne teda o zníženej viditeľnosti, sú svetlá. Ideálne, ak si buď do batohu, a úplne najlepšie, ak rovno na bicykel si nahodíte aspoň základné svetlá, čiže dopredu biele, dozadu červené, a tieto používate počas celej doby jazdy v znížených podmienkach alebo počas celého výjazdu. Ešte čo sa týka svetiel, rozhodne neodporúčame kúpať nejaké lacné čínske svetlá, a to z toho dôvodu, že hlavne pri nižších teplotách vám môžu baterky veľmi rýchlo odísť a tým pádom prídete domov už bez svetla. Preto odporúčam radšej kúpiť niečo kvalitnejšie, ideálne napríklad s nabíjateľnou batériou, a tak viete to svetlo podľa potreby potom doma dobíjať. Ďalej prejdeme k lánkam a k boudenom. Ak už pred jazdou v zime alebo celkovo počas sezóny cítime, že ten chod počas prehadzovania nie je ideálny, nie je to prehadzovanie hladké, tak vymieňame lánka, rovnako vymieňame aj boudeny. A to aj z toho dôvodu, že ak budeme jazdiť v zimných podmienkach, tak sa ten stav môže rapídne zhoršiť, ale to bude samotné radenie horšie. Ďalším obzvlášť dôležitým komponentom, na ktorý dávame pozor pred jazdou v zime, sú pneumatiky. Keďže budeme jazdiť zamokra, v daždi, v snehu a aj v blate, tak volíme hlavne pneumatiky s vysokou vzorkou, širšie plášte. A čo sa týka hustenia, tak radšej volíme nižšie tlaky, pretože pri nižších tlakoch má pneumatika väčšiu styčnú plochu a tým pádom nám dokáže lepšie viesť stopu a dokáže aj skôr zabrzdiť. Ďalej sa zastavíme pri brzdách a tu kontrolujeme, či máme ešte na doštičkách dostatok brzdného materiálu a či aj hrúbka kotúčov je ešte dostatočná. Pretože jazda v blate a snehu a zamokrá dá brzdám naozaj dosť zabrať, tak je naozaj dôležité, aby sme do týchto podmienok nevyrážali s brzdami, ktoré sú už pred koncom životnosti. Keďže jazda v blate má veľmi negatívny vplyv na pohon bicykla, čo znamená, že nám veľmi rýchlo obrusuje kazetu, reťaz a prevodníky, tak ak náhodou plánujete výmenu týchto komponentov, možno nie je na škodu zvážiť, či túto výmenu neoddialíme a nepočkáme s ňou až do príchodu novej sezóny. No rozhodne tu s tou výmenou nečakáme. Ak už prevody výrazne skáču, ak radenie nie je presné, reťaz doslova preskakuje, vtedy naozaj nečakáme a pohon meníme ihneď. Celkom vhodnou voľbou na jazdu v zime sú aj blatníky. A to z toho dôvodu, že jazdíme teda už, ako sme spomínali, v daždi, v blate, v snehu. A blatníky nám chránia nielen nás samotných, ale rovnako dokážu ochrániť aj niektoré komponenty, ako je napríklad hlavové zloženie alebo tlmič bicykla.
Na záver je dobre možno spomenúť aj možnosti ochrany rámu pred odletujúcimi kamienkami, a to napríklad pomocou ochranných samolepiek alebo ochranných fólií. Tak toto bolo zo pár tipov, ako si pripraviť bicykel na jazdenie v zimnom období. Na jednotlivé úkony, ktoré sme tu spomínali, máme natočené aj videá, ktoré nájdete v našom playliste. A v prípade, že máte nejaké vlastné odporúčania, vlastné tipy, ako pripraviť bicykel na jazdu v zime, môžete nám o tom dať vedieť do komentárov.